Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart and watch it burn. Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Takže čaute všetky, tu je Daliborix a vítajte v prvom dieli z novej série z hry Minecraftu. Nie sme v obyčajnom Minecrafte, ale sme v modovanom Minecrafte. A tento modpack som si vyrobil ja, aby som ho mohol natáčať. Každému aké mody sú tu. Teraz nie. Musel by som to celé vypnúť, to sa mi nechce. Poviem vám také, že je tu Buildcraft. Uvidíte. No tak to je čisto. A tam nedaleko vidím vesnicu. To si zničíme. Dúfam, že vám to nebude lagovať, lebo mne trochu, ale trošičku lagujem. Ešte trochu nejak na sebe vyskúšam pomeniť. To dám nejak takto. Video settings. Max, fancy. Cloud, môžeme vypnúť. Takto teraz články dáme aj 7. Dá sa trochu lepšie, neviem. Tento modpack som veľmi rád, že som ho vytvoril, lebo konečne som si aj niečo vytvoril a budem to točiť. Modoch sa moc nevyznám, tak vám poviem. Sakra, ja tu nemám tu many items. Takže všetko, čo budem potrebovať vykraftiť, si budem musieť pripraviť, ale to sa do ďalšieho dielu zmení. Dám sem tu many items, aby som si mohol giveovať, aj mohol pozerať tie recepty. To si trochu už pokradneme vesničanom, prepáčte mi. Ale musím, aby som to prežil. A toto je taká nejaká divná vesnička. Tam niečo je. Čo to je? What the fuck? To čo je? Wow. To čo je? Dobre, ahoj, sakra. Ďalej do toho radšej. Keď tak do komentov mi môžete napísať, čo to je, ja neviem. To je čo? To náhodou není z toho modpacku modu, neviem jak sa volá. A tým je kovadlinu. Tu. No, kova. Neviem jak sa teraz volám. Kováreň? Neviem. Máte nejaký bone sword, to je glass sword. A ja by som chcel dať tam, kde je tá čestka. Aby si mi do komentov potom nenadávali, že ty si to nevidel. Tak nebude, to nebude. Taká dobrá vesnička. To má dobré, to má ešte lepšie. Dobre. Nemáme tu kováreň. Dobre, to je silné podľa mňa. A toto? Poď sem. Hebni, nebehaj sa cenu. Je tu Buildcraft. Dúfam, že som ho sem dával. A toto je tuším z modu Nie, teraz ak chcem to volá, ale viem, že to je takého modu, čo má aj tuším gamer som takú. Tu sa zabývame, tu si tvoríme nejakú príjazdovú cestu, aby sme si mohli zaparkovať naše Poršatko. Dobrý deň. Dá sa trochu tišie. Trochu to prerobíme, prepáčte. To si zoberiem. Vidíte, ešte tuto bude veľa modpackov sem pridám. Je to ešte vo vývoji tento modpack. Ešte chcem dať aj jak sa to volá. Teraz ma to nenapadne, neviem, jak sa ten modpack volá. Počkaj, ešte tu už mám. Ten mod, tak. Čo by som potreboval? Aj krompáč. Sakra.
Hrám na verzii 1.7.2, dúfam, no. Na 20 FPS mi to ide, wow. Môj počítač je best. Oni majú jedlo, wow. Ja sám neviem, jak sa mody dával. Ale keď si stiahneme ten Too Many Items, tak tu vidíme všetko. Potom môj server, čo som mal, neviem, či som robil na to aj ukázku, neviem. Tak ten server už nebude fungovať, lebo my sa trochu, asi 2-3 dní sme na ňom neboli. A zrazu, že idem že sa im pripojí na históriu, a čo tam nevidím, niekto sa mi hackol do účtu a heslo mi zmenil všetko. Tak je to na takú veľkú pí. A keď mi chcete napísať, že mohol som to vyriešiť pomocou e-mailu, nemohol, lebo on zmenil aj e-mail. Neviem, to bol nejaký cheater, zrejme. Lebo ja som nikomu nehovoril e-mail, nič. A ten server som mal ešte aj s kamarádom a pochybujem, že by to niekomu povedal, lebo to niekto hackol nejaký Čech. Tak. A ovečky, zabijeme vás, prosím. Jedna ovca. Vidím tam ropu, budeme bohatí. Jak povedal tento man v prvom videjku. Ropa, game, je tu ropa. Pozerám veľmi gamera, mám ho rád. Je to pán v modoch. Ja som strašne veľa. Na čo vy sa žijete? Týmto? No poďte za mňou, ja vám nič neurobím. Ja len pohľadkam. Jak ma máte radi? No poďte, ja vás nezabijem. Určite nie. Musím trochu vidieť. Môj otrasný skin, neviem, nový. Každý mi to hovorí, že je otrasný. Zrejme si ho zmením. A ja si hovorím, že je otrasný. Neviem, na čo som vytváral. No ty sa zabudla, no čo? Ale nezabudla, no poďme. Skáčte, jumpy. No čo je? No poďte. No musím ich naučiť parkour. Nejde tak. Bez parkouru sa mňa neobidú. Sice to horí, doly. Teraz ich dáme. Kde ich dáme? Vesničania, dajte im nejaké. No poďte. Ja musím nejako tam dať, aby sa mi neušli. Vesničania. Kde im mám dať? Niekde sem. No poďte. Kde vás dám? Čúvajte. Počkajte tu. Ja tu musím niečo vyčarovať. Takto. Viete, tam aj vesničanov mať asi. Možno nejakých a neudú teraz. No. Tak. Neudú. No poďte. Divčence, poďte. Idete aj za mňa, pôjdete? No chod tam, nemáte rád. Idete aj vy. Nemáte ma radi, máte. Poďte zas. Ale ty tam nežer. Ešte môžete napísať keď tak do komentov, aký sa mám dať modpack. Čo je s tým modpackom? Chod tam. Dobre, ešte teba. Ona je nejaká mudrá veľmi. Veľmi mudrá na svoj vek. Neviem koľko má rokov. Ale ty svinia, neviem presne teraz koľko točíme. Aby som to neurobil zase nejakej moc krátky. Ty kráva. To je ovca, nie to. No. Víš, aká si mudrá, nie si plodníka. No, konečne. Si tam. Teraz sa trochu oplodním. Budete mať malé. Čo vznikne, keď dáme bielu a šedú? Čierna? No. Biela. Nie, čo je to? Tmavá, taká nerozličná. Ty sa tam jak dostala? Ty sa tak musím si vytvoriť postiel, aby sme mohli pospať. Spí. Ja nemám drevo. Sakra. A čo? Zbúrame im jeden domček, nenahnevajú sa veď. Vyťažíme. A neviem, čo je toto. To mi ešte napísať do komentov, to som už hovoril. A ja mám úplne sucho ústa, neviem prečo. Takto.
No, si dáme. Sem, priprav a ešte noc. My sa tu zatiaľ popozeráme. Naťažíme si nejaké jedlo. Naťažíme jedlo, wow. Nové slovo, naťažíme jedlo. Ťažíme jedlo, pozor. Nové slovo, ťažíme jedlo. Dobre. Ešte by som chcel dať nejaký mod, ktorý dodáva nejakú elektrínu. Nejaký elektrický mod. Teraz neviem jaký, ale mám tu Industrial Craft. A ten ide... Neviem, ja sa musím všetko kreatíve popozerať. Poďtem. Jak pekne. Musíme nasadiť pekne rovno. Pekne. Stále varím pekne. Čo mám s tým pekne? Hovoril som najprv modpack a teraz hovorím pekne. To je ako pekné. Wow. Pekne. Že zdech. Už radšej nič neviem hovoriť, lebo hovorím také slova, čo ma napadnú. Podávame to tam a poďme sa vyspať, lebo bude noc. Dobre, poďme spať. Ty si sem jak dostal? Dobre. Budeš bezpečí, nezabijú ťa zombici. Dobre urobil. Drýchni. Takže sme na druhom dni. A táto mapa sa mi strašne páči. Volá sa Voxel Map. Teraz neviem. Ale keď dáme M, presne, to sa dá meniť. Square. Nechám sa na tom, to viacej ukazuje. To dám off, size. Nastavku to, hide, nie. Radar. Show players names. Show mob helms. Off, áno. Takže už je deň, teba by som zabil, ale keď tam vlezem, tak aj ja si zabijem. Nezabijem, ale proste nedostanem sa von, ale teraz ti zabijem. Poďme. Mám ju? Né, ty krava. Ty ovca jedna. Choď hore. Choď von, utopíš sa. Dobre. Ja sem dám waypoint, ktorý sa robí. Čo je toto? To je také dobré, wow. Dá si toto. Čo sa ešte zmeniť? Ešte. Advance. No a to sa tu dá špeciálne ukazovať nejako. Ako nič. Bečkom, dobre. Domov, sladký domov. Ak vám teraz napadlo, že domov, sladký domov, to bol nejakej hre. Tak ja vám poviem, aké to bolo hre. To bol Mafia 2. Nej prvá misia vám to ukázala, alebo druhá. Vám to vám ukázalo, keď ste išli domov, že domov, sladký domov. Mafiu 2 som vyhral prednedávnom, je to perfektná hra. Už sa chystá 3, tak určite sú predobjednám a budem možno točiť. Aby som rád išiel ťažiť. Ťažiť. To čo je? Prečo nám svieti? Sakra, lava. What the fuck? 57 úrovni a lava. To čo je? No čo už? Sme v Minecrafte. V Minecrafte je všetko možné. Chcel som pôvodne točiť aj mod... neviem jak sa volá. Ale viem, že on natočil Exploited. Pozrel som od neho, že ja poviem točil. On dávno točil. Aj seru na to urobil. Ale mne to strašne lagovalo aj bez toho, aby som ho natáčal. Tak toto idem točiť. Toto točím, je to moje. Takže žiadne autorské právo. Toto sú tie emeraldy. Toto sa používa väčšinou na time crafting. A počnem zombika. Kde si? Ukáž sa. Asi také hovno vidíte, že? Dobre. To na maximum. Tak ja tu ešte naťažím tieto emeraldy, alebo ako sa to volá, šardy. Hrával som niekedy aj červený Minecraft na tom serveri, kde hráva Let's Player HKPB62. Neviem. Ale natočil tam, viem. String crafting. A vytvorím si rovno korompáč lepší. Tak. Takto. Dobre, môžeme ísť
To si zoberiem za sebou. Hore, naspäť sa mi nechce vracať. A môžeme ísť. Jak sa toto vytvára? Iba zo skla, ne? Jaj! Ja tu mám ten crafting. Jaj. To asi vykopem? Zrejme nie. Ale čo už. No nevykopem. A že mi teraz napíšte do komentárov. Daliborex, to bol najzácnejšia surovina celej hry. Nože, wow. New or mávan. Toto je kopr, keby ste nevedeli. Tak ja tu mám potom nejakú tú elektrínu. Musím tu mať elektrínu. Ja tu mám Woodcraft. Alebo Industrial Craft, kde to je, neviem. Musím sa s tým trochu naučiť robiť. Sakra. Kde je ten zombík? Tam niečo je, zrejme silver. Viem, že keď som hrával... Sakra, už ho počujem. Viem, že keď som hrával čarovný, tak to je čo? Lead? Ježiš, to je silver, že silver sa tam ťažko získaval. Som ho nevidel nájsť, aspoň ja. Kde si? Irituješ ma. To nenávidím na zombíkoch. No. Perfekto, Giuseppe. Nie. Toto. Tohle to potřebuju. Na mape vidím nejakých netopírov. Sakra, ten zombie nejaký sprostý. Ma nenechá ma. A počujem, že ide za mňou. Vyjde, lebo je tu niekde. Či, kde si? No tu je. On bol ako tu, mi chcete povedať. Poď sem. Sakra, on ma zapálil! Pomoc! Sorry, mi prdel! Dobre, hráme ďalej. Toto môžeme rovno naťažiť. Som konečne chorý. A dúfam, že budem vydávať už nejaké videjka aj do Shake and Fidget. Keby nikto nevedel. Tým menej chápavý niekto. A neviem teraz, čo je to na mape. Takže má to. Ak zistím, jak sa dáva veľká mapa. CVX. Dobre. Čo je tuto také zelené, čo je týmto smerom. Tam. A takto, tuto, na tým smerom. To zelené, tam sa poviem asi pozrieť. Ešte tomto dieli. Musím to stopovať, čo keď to robím nejaké veľmi dlhé. Mám to 18. A nie to tu robím, jaj. Vyťažíme, dobre. A torčky ešte z toho začiatku. Savey neviem, či budem dávať, podľa toho, ak to budeme sledovanosť. A tuto ďalší ironek. Bere, tu je voda nado mňou, že? Môžeme vyplávať hore rovno. Dúfam, že sa neutopíme. A ne. Vieme plávať, našťastie. Ovečky tam dúfam žijú. Lebo ak nie, to by som sa nasral. Dobre, nažer sa. Viem, že tu tuším aj nejaký Guns mod, neviem teraz aký. Ja si tu vykraftím pec. Ja kraftím pec, preboha. Tak. Pekne sem, ale nie, zase mi to nepáči. Pekne sem. A dáme si to vypekať. Môžem dať tam iron najprv vypekať. A myslím, neviem čo vykraftíme. Mne sa na to zelené pozrieť, týmto smerom. Pozrieme, čo ešte predávajú títo pestičania. Hoď papier, ty predávaš to. Emera, od teba si zahrábem tuto, takto. Čakaj, kámo, stoj tam. Aby ťa ani... Vypani ty debile. Takto, aby ťa ani zombíkov nemohli zabiť. A ideme sa pozrieť. Ešte šprintovať. A ideme týmto smerom. A jedlo, jak veľa. Dobre, môžeme zabíjať.
Lak, dobré. Mne sa páči tie XPčka, že sú nejako normálne, ale... Teraz vidíte také ako svetojamské mušky. Toto vidíte? Strašne pekné, super to. A to asi bolo XPčko. Toto. Už som zobral, aj toto. Neviem prečo sa nechce brať. Toto neviem čo je. Čo tu robí? Neviem. Zoberieme to. A ty vypadne. Čo tu nebude to niečo? Nebude. Ale tak všetko zoberieme, to je začne. A je to, neviem či ty nebude niečo náhodou. Toto sa ja vôbec nevyznám. Nič sa mi. Zlá správa. A tu je také tak, že to sa si random generuje. Aha, toto je... Wow, to čo je? To nie, podľa mňa... Ide to, čo je to? Mushroom. Dá to jesť? Nedá. Sakra, čo je? Neusea? Wow, sme opití. Dobre, ďalšiu. To môžeme dať niekomu taký, že chceš? A dobre, to bude opitý. Taký ožránko náš maličký. Čo tu vidíme? Môžeme počuť psov, čo čekajú na našej ulici. Tak, nevidím. Tam dneska nepôjdem. To možno v druhom dieli. Jump. Už tam chcel tento strom pokácať. Dobre. A toto ešte pokácame. Prečo hovorím pokácame? Nie, posekáme. Ja som taký rodený Čech. Som Slovák, ale som rodený Čech. Ježiši. Kurva. Skoro sa poseral. Dorici. Fuj. To ma viacej vystrašil ako Slenderman. Nie. Slenderman. Ty kokos, jak to sa hylaká. To čo bolo? Fuj. Idem od toho stromu ďalej, to nosí, že je zlý strom. Jak je strom? To neviem. Na angličtiny som mal 2 na vysvedčení. Tak. Strom. Nenapadne ma teraz. Otvor to. Čo má vypíkať? Máme to. Čo je to? Iron? Áno, ja som dal vypíkať iron tedy. Ja si tu ešte... Čo je to? Eder. Esencie sa používajú na Thaumcraft. Ja tu nemám tuším Thaumcraft. Teraz... Možno niečo vidíte, neviem teraz. Vidíte. Ja pozriem. Tak, poviem rovnaké mody sú tu. Minecraft mods. Takže je tu... To je na to, aby ste to, keď zabijete mobov nejakých, tak vám to ukáže naľavo, že koľko máme healthov, buildcraft, industrialcraft, viacej orečok, nejaké tie zbranie, víte, furnaceky sú, tu potom tie villagery, aj tak Thaumcraft, je tu mám Thaumcraft, wow, tak vynikajúce, ja tu mám Thaumcraft, a ešte tu máme to, niečo na zbranie, nemám? Tak toto potom dám, lebo som ho tu mal, ale... Tam mal som tu aj Traincraft a preto Minecraft. Tak toto si necháme, to je podľa mňa vzácne ešte. A ja sa s vami lúčim, pokiaľ sa vám video páči, nezabudnite dať like. A ak si chcete zahrať tento modpack, tak bude zrejme v popisku, neviem, zrejme ešte ho nedám. A ešte niekedy asi v 5. dieli. Tak zatiaľ čaves. Prepáčte, ahoj.